zdravím všetkých, moje meno je Selassie a dnes je tu so mnou Ferko Mikloško. Vítame vás pri Vianočnom Tigri, ako aj minulý rok, tak aj tento rok sme zase boli v Tigri, ale Evžen, počul si už o novej stránke so super tričkami, ktorá sa volá Selassie.shop? Nie, čo na tejto stránke môžem nájsť, Selassie? Na tejto stránke môžete nájsť takéto trička. Aj takéto? Aj takéto. Myslíš, že tam budú takéto trička? Selassie.shop. Merch už máme spustený, takže choďte na Selassie.shop, nakúpte plný košík, dojde vám to do Vianoc, nebojte sa ničoho. Čo sme dneska nakúpili? Nakúpili sme krásne vianočné veci z Tigru. Ja mám viac také, že hračkové, darčekové a sú tam aj zopár takých, že vianočných. Ja mám také dekoračné skôr, že ti tvoj stolík, Evženov stolík je jediné miesto, ktoré si upratuješ, celé štúdio je inak špinavé. Tvoj pekný stolík budeš mať pekne vydekorovaný. Nice. Ale chcem začať, ja chcem ti dať prvú vec. Dobre, tak ja zatváram oči. To, čo máš na hlave, sa mi nepáči, tak ti dám na hlavu niečo iné. Tu máš. Oh! Braško! Kukus, teraz budem jak oni. Ale počkaj, si to, zle si to dal. Prečo? Ja nemám takú gap. No, jak ti je, dobre, ti to je trocha malé, netlačí ti to trocha hlavu. Na túto čapicu som inak pozeral, ale našťastie som ju nezobral. Pekná čapica. Taká kanadská, kanadský traker, no. Áno. A prečo to vyzerá jak dvaja psi, ktorí sa pozerajú na seba? Dobre, Evžen, môžem ti dať nejakú dobrá čapica? Betka, hodí sa mi? Krásna čapka, veľ. Dneska tu není Samo, ale je tu Betka. Evžen! Pozeral som Grinča a ty občas si taký malý Grinč, síce nie si zelený. A viem, že neznášaš Santu, že ho z duše nenávidíš, tak som ti kúpil toto. Santa, stop here. Kam to dám? Pred štúdio to zapichnem do zeme, do kachličiek to tak pichnem. To znamená, že Santa nepríde potom do štúdia, ale ja chcem, aby prišiel. A vedel som, že to má byť, že Santa, stop here, akože že zastávka pre Santu, že tam má dať darčeky. Vieš tam, že to je v tom pojme myslené. Ja tým si neumažoval, že? Ľudia, je to preto, aby sa Santa zastavil a dal darčeky, alebo preto, aby sa zastavil a už nepokračoval ďalej? Jau, to som tak vedel, že spravíš, ty geco. To sa nám hodí, to je dobre. Takto zlomíme stolček. Nie, nelám stol. London Bridge is falling down. Tu mám ďalšiu vec, dúfam, že táto sa ti bude páčiť. Dosť ťa vystihuje, by som povedal. Ja som presne vedel, že ty mi kúpiš takéto hovno. Ale to máš taký špic, že ti akorát vypadlo. Zaškycatilo. Škoda, že je tak strašne lacno spravené, lebo tuto v strede toho hovna je vidno, kde sa spojila proste šablona. Mám strašnú chuť do toho kusnúť, neviem pre... Normálne, koprofág. To je pištole, že? A to robí také zuby. Ja som vedel, že to aj mám kupovať. Dobre, dosť bolo fekálneho humoru na tento diel. Betka, toto je podľa mňa tá najvianočnejšia vec, akú si mi Evžen mohol dať, lebo to je vlastne... To my máme každý deň Vianoce potom. To je... Ty máš také nápady a v kuse mi vymýšľaš content, preto som ti kúpil túto nádhernú vec. Podľa mňa je to veľmi cute, je to veľmi pekné a sem si môžeš svoje nápady... Nápady! Na... Ulož si svoj náklad. Uložil si si náklad, Enzo? Jakú má čapicu? Dobrú, že? Čapku. Táto hovno odtiaľ. Tak tam si niečo uložím do Santa Clausa, dobrú čapicu má. A prečo je taký porobený chudák vyzerá? Môžeš si tam uložiť napríklad vianočné perníčky. Áno? Dobre. Idem ďalej, tu máš vianočný darček, toto je veľmi vianočné. Je to ešte aj zabalené, že? Áno, čo to asi tak bude? Poď ešte otáč, ešte jednu. Je to rádio, wow, Selassie, ty si dostal rádio? To vyzerá, keby si to ty vyrobil. Však, ale to je ozdoba vianočná na strom, rádio. Však sa ti spadne strom celý, keď to tam zavesíš. A jak to tam máš asi zavesiť? No, normálne tak. Toto je krásne namalované rádio. Tu máš ešte vidieť, ak si ju vyfúkol tu. To čo? Jak vyfúkol? No však to sa vyfúkuje, tá forma. Čo sa vyfúkuje? Tá sklenená forma sa vyfúkuje. Akože... Ďakujeme, Evžen, krásna ozdoba. Určite si ju dáme na stromček, keď ho tu poskladáme, neviem kedy síce. Toto nie je moc vianočné, ale keď som to uvidel, tak som ti to proste musel kúpiť. Toto
je veľký mím, možno už je trošku starý, ale toto keď som videl, ty s tým určite niečo vymyslíš, že vžen. Tiny hands. To je dosť veľké na to, že to sú tiny hands. Akože čakal som, že to bude oveľa menšie. High five, vžen. Nerob. Čo ideš urobiť? Ja neviem čo. Keby mám dlhé tričko, tak fungujú určite lepšie. Ale akože čakal som, že budú menšie. Ale na to, že to sú tiny hands, sú podľa mňa... Toto je moja hand a toto je tiny hand. Poďme ďalej, Evže. Daj mi niečo do placu, no. Prosím ťa. Môžem? Áno. Ba! Čo je? Otvor. Prečo je to také ťažké? Otvor. To je nejaké človeče? Otvor. Je to mini petang. Petang je dôchodcovská hra, teda väčšinou ju hrajú dôchodci, akože keď som bol malý som ju hrával, takže som asi bol dôchodca, keď som bol malý. A ide o to, že musíme trafiť čo najbližšie k drevenej guličke gulu. Ten, kto trafi najbližšie, vyhrál. Ja už aj nemusím házať. Vyhral som, proste darmo. Toto budeme hravať na dlhých večeroch, keď budeme mať dlhé večery, tak budeme hravať petang v štúdiu, si myslím. Evženko, malý chlapček. Konečne tu máme aj niečo také vianočné, dekoračné. Toto je podľa mňa veľmi krásna vec a extrémne gíčová. Svieti a záleží na tebe, ako si ju ozdobíš. Opatrne, opatrne, lebo je to krehké. Wow, a prečo mi to vysypalo celé? Lebo si to dal naopak. Čo si dostal, Evženko? Povedz ľuďom. Dostal som stromček sklenený. Spravíme takú srandu, aby to bolo lepšie vidno. Raz, dva, tri. Dobre, Evžen. Páči sa ti táto dekorácia? Evžen nevyzerá byť moc nadšený z tejto dekorácie. Neviem prečo. Prečo ti na tom neľúbi? Je to úžasné. Tu máš, prosím, pekne veľmi zaujímavú hračku. To čo je? To je Wind Up Bump Cars. Pozrite sa na to. Určite máte všetci radi autodrom. Tak toto sú autička, ktoré natiahnete a potom sa zrazia. Myslíš, že budú fungovať? Môžeme vyskúšať. Ja budem zelený a ty budeš modro-červený. Otvor. Ja mám zeleného teda. No poď, Evžen. 3, 4. To kam ten tvoj išiel, prosím ťa? Ja by som chcel, aby išli rovno. 3, 4. Počúvaj. Oj, som ťa zhodil. To je hra. Podľa mňa viac sa budeš snažiť, aby sa vôbec stretli, ako to, že kto sa z nich narazí. Mám pre teba, Evženko, poslednú vec. Najkrajšiu na celom svete. Toto je najlepšia vec, čo som mohol kúpiť, Evžen. To máš takéto lízatko klasické zahnuté, ale môžeš si ho nafúkať. Ja nemám helium. A môžeš si ho niekam zavesiť na stromček takýmto krásnym trblietavým motúzikom. 3, 2, 1. Evžen, akože dobre, to sa mi ľúbi. Dobre si to nafúčal. Si uplietol byť na seba. Presne toto som vedel, že budeš robiť. Keby to bolo reálne lízatko. Mám ešte poslednú vec pre teba. Daj mi poslednú vec, Evžen! Môžem otvoriť okále? Uóóóó! Brunkager Ginger Cake! To je s peppermintom! Nie, vecka, vecka! Vieš čo, ten peppermint to kazí dosť, by som hej, povedal. Hej, mne to tam tiež moc nechutí. Tebe tam chutí ten peppermint, vecka? Klasické perníkové keksičky, ktoré môžete zohnať hocikde ku káve, len s tým, že vnútri peppermint, ktorý je akože extrémne výrazný. Ďakujem ti, Evžen, za krásne vianočné darčeky, ktoré si mi tu dal. Očividne, Evžen mi neďakuje. Dúfam, že ste sa inšpirovali týmto videom a možno si niečo v Tigri kúpite a pekne si tým vyzdobíte svoje izbičky alebo obývačky alebo vaše terasy. Ďakujeme pekne, že ste sledovali toto vianočné videjko. Bežte si pozrieť Evžena dole do popisku videa, Betku, ktorá nám dneska pomáhala s kamerou. Ďakujeme, Betka, ďakujeme veľmi krásne. A pozrite si aj ďalšie naše vianočné videá v decembri a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Lajkujte, komentujte, odoberajte a... Kupujte Selassie merch. Wow, konečne dobrá otrojem, že? Na selassie.shop. Usiahajte sa, big up! Puuu.